Ho, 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 či, či, či. Sedlávame z tohto do tohto. Nie je to moja cestná. Moja stále je tam v servise, ale dobrí ľudia mi požičali túto. Cestníčka lieta veľmi pekne. Dúpa to, na ní vezme za chvíľu. Táto mašinka sa mi páči a teším sa, že s ňou strávim najbližšie 3 dni. Ako sa vypína taká Cessna? Oveľa jednoduchšie ako tá moja. Najprv si tu povypínam všetky možné svietenie, nechám si iba maják. Plyn si úplne stiahnem a zadusím motor. Tak sa maj a zajtra ťa čaká pekné lietanie. A viete čo? Ja vám poviem, ja aj z letiska poletím. Ale veľmi nízko nad zemou len. V každom prípade to bude stáť za to. Dávajte pozor.